Nie. Myslím si, že asi nie je to vhodnejšej príležitosti, ako je prvé výročie konfliktu vojnového na Ukrajine, kedy bolo správne predložiť mierovú iniciatívu. Poznáte všetci postoje strany Smer, Slovenská sociálna demokracia, ktoré jednoznačne sú orientované na mierové riešenie tohto vojnového konfliktu. Poznáte naše postoje, pokiaľ ide o odmietanie vojenskej pomoci Ukrajine, pretože sme absolútne presvedčení, že nikto túto vojnu nemôže vyhrať. Nikto nemôže poraziť v konvenčnej vojne jadrovú veľmoc. A ďalšia a ďalšia vojenská podpora Ukrajiny bude viesť len k obrovskému množstvu obetí bez akýchkoľvek výsledkov. Myslím si, že je čas začať hovoriť realitu. Tá realita spočíva v tom, že najsilnejšie krajiny si musia sadnúť za jeden rokovací stôl a musia nájsť riešenie, ktoré na jednej strane bude garantovať Ruskej federácii určité bezpečnostné záruky a na druhej strane bude garantovať aj suverenitu Ukrajiny ako takej. Ale ďalšie krviprelievanie, ďalšie zabíjanie ľudí nemá zmysel, pretože k ničomu nevedie. V tomto duchu sme privítali informáciu ešte z Mnichovskej bezpečnostnej konferencie zo soboty, že Čína chce predstaviť práve pri príležitosti prvého výročia konfliktu mierový plán pre Ukrajinu. My sme veľmi netrpezlivo čakali, sme sa dnes ráno k nemu dostali, takisto ako všetci ostatní občania Slovenskej republiky, ktorí mali záujem, pretože ja nepredpokladám, že slovenské médiá sa pretrhnú v tom, aby informovali slovenskú verejnosť o čínskom mierovom pláne. A mali sme možnosť sa oboznámiť s 12 základnými zásadami tohto plánu. Aby sme dostali ďalšie informácie, tak sme požiadali dnes o stretnutie s veľvyslancom Číny na Slovensku a s jeho delegáciou. Toto stretnutie prebehlo a trvalo asi hodinu a dostali sme ďalšie konkrétnejšie informácie k tomuto plánu. Dámy a páni, je mimoriadne dôležité skonštatovať, že taká superveľmoc, ako je Čína, vstupuje do hry a má záujem riešiť konflikt na Ukrajine mierovou cestou. Poviem to tak, že keby sa aj iné krajiny superveľmoci správali rovnako a sadli si za jeden rokovací stôl, Spojené štáty, Čína, Európska únia, Ruská federácia, samozrejme dotknutá Ukrajina, tak tento konflikt by mohol byť vyriešený pomerne rýchlo. Ja sa tu stotožňujem so slovami bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa, ktorý mal mimoriadne silné vyhlásenie k prvému výročiu vojny na Ukrajine, kde priamo hovorí o vojnových štváčoch v Spojených štátoch amerických, ktorých podľa neho treba odstrániť, ktorý hovorí o tom, že keby bol prezidentom Spojených štátov, tak táto vojna skončí za 24 hodín. A poznajúc jeho postoj k tejto udalosti, tak aj sa dá tomu samozrejme veriť. Som veľmi smutný, že sme sa dnes nezaoberali pri prvom výročí tohto vojnového konfliktu nejakým mierovým plánom Európskej únie. Európska únia je mierový projekt, ale keď na ňu pozeráme, tak musíme konštatovať, že je to skôr dnes inštitúcia, ktorá ponúka vojnové plány a nie mierové plány. Pretože vyjadrenia, vyhlásenia lídrov najvýznamnejších členských štátov Európskej únie, ale aj samotných predstaviteľov Európskej únie naznačujú, že Európska únia úplne slepo podporuje politiku Spojených štátov, pokiaľ ide o ďalšiu a ďalšiu vojenskú pomoc vo vzťahu k Ukrajine. Toto nemení nič na tom, dámy a páni, že naša zahranično-politická orientácia je úplne jasná, je orientovaná na Európsku úniu a na Severoatlantickú alianciu. Ale to nám nemôže brániť, aby sme mali kritické pohľady, vlastné postoje, suverénne postoje, pretože našou úlohou nie je, ako nám to včera povedali niektorí novinári,
hovoriť to, čo hovorí mainstream. My tu nie sme na to, aby sme opakovali mainstream. My chceme za stranu Smer Slovenská sociálna demokracia prezentovať suverénne postoje, ktoré sú odlišné od toho, čo hovorí prezidentka, predseda parlamentu, predseda vlády, celá pobláznená vládna koalícia, bohužiaľ aj strana Hlas, sociálna demokracia. A z tohto titulu, namiesto toho, aby sme dnes študovali nejaký mierový plán Európskej únie, museli sme privítať iniciatívu Číny a my ju naozaj vítame. Dohodli sme sa s predstaviteľmi čínskeho veľvyslanectva, že pokiaľ budú mať akékoľvek informácie, ktoré budú viesť ku konkrétnym krokom naplňajúcim tento plán, napríklad, že či bude Čína iniciovať nejaký okrúhly stôl predstaviteľov týchto veľmocí, aké bezpečnostné záruky by Čína požadovala pre Ruskú federáciu, aké bezpečnostné záruky by požadovala pre Ukrajinu. Ale ak krajina, ktorá počtom obyvateľov je prakticky, myslím, že už je druhá po Indii teraz, ale je to, ja neviem, 1,4, 1,5 miliardy obyvateľov, začína sa do tohto riešenia stavať ako významný element a to treba len privítať. Treba to len privítať. A preto som chcel pri príležitosti prvého výročia urobiť takýto sumár. Poprvé, vojna, každá vojna je nespravodlivá. Smer Slovenská sociálna demokracia hneď prvý deň vojnového konfliktu povedal, že použitie vojenskej sily nesplnilo náležitosti medzinárodného práva. A použitie vojenskej sily bolo v rozpore s medzinárodným právom. Rovnako hovoríme, že táto vojna má nejaké príčiny. My na rozdiel od iných pozeráme naspäť a vieme, čo sa dialo v roku 2014 v krajinách alebo v časti Ukrajiny, kde dnes prebieha najvýznamnejší konflikt. Sme politická strana, ktorá od samého začiatku trvala tvrdo na pomoci Ukrajincom, pokiaľ ide o humanitárnu pomoc. Každý, kto potrebuje pomoc, nech ju dostane. Rovnako sme politická strana, ktorá radikálne odmieta ďalšie vyzbrojovanie a pomoc Ukrajine, lebo to vedie len ďalšiemu a ďalšiemu utrpeniu bez akýchkoľvek záverov. Sme za okamžité prímerie, zastavenie bojových operácií. Sme za to, aby si veľmoci sadli. A prvá veľmoc, ktorá začala hovoriť takto otvorene a vážne, je Čína. A či sa to niekomu páči alebo nepáči, my to v strane Smer, Slovenská sociálna demokracia musíme privítať. A ak do toho ešte vložíme aj slova Donalda Trumpa, tak dúfajme, že sa nám trošku svíta na lepšie časy, pretože ak to zostane v rukách len terajších predstaviteľov Európskej únie, NATO, Západu a Spojených štátov, tak budeme svedkami ešte 100 000 zbytočne mŕtvych ľudí na území Ukrajiny. Toľko z mojej strany, ešte poprosím. Dámy a páni, ja chcem ešte dodať jednu dôležitú vec, že pre nás je veľmi dôležité mať jasný postoj v zahraničnej politike. A pre nás je rovnako dôležité komunikovať o tom našom postoji s tými, ktorí sú relevantní hráči. A preto, ak ste si všimli, my sme od začiatku konfliktu nerozdeľovali ľavú alebo pravú stranu a komunikovali sme so všetkými diplomatmi, ktorí sú relevantní na území Slovenskej republiky a majú svoje zastúpenie. Takto bolo aj stretnutie s ukrajinským veľvyslancom, rovnako s ruským veľvyslancom, ale aj s veľvyslancami krajín Európskej únie a Spojených štátov a Veľkej Británie. A dnes úplne logicky to bolo práve s čínskym veľvyslancom, pretože toto je jediná cesta. A dnes si to uvedomujú už aj významní hráči, ktorí síce nehovoria to verejne, ale uvedomujú si, že jediná cesta, ako tento konflikt skončiť, je diplomatická cesta a vyjednávanie. Pretože takí hráči, ktorí dnes hovoria z strany napríklad Spojených štátov amerických, ako Mark Milley, náčelník generálnych štábov, ktorý hovorí, že vojna sa nedá vyhrať na bitevnom poli, ale pri rokovaní, jasne hovoria, že je potrebné hľadať riešenia diplomatické, teda riešenia, ktoré budú viesť k mieru. A toto si myslím, že je aj symbolické v súvislosti s tým, že dnes sme tu, že sme iniciovali stretnutie s veľvyslancom Čínskej ľudovej republiky
a že podporujeme stále od začiatku aj doteraz, napriek tomu, že sme takmer osamotení v tom na Slovensku, mierové riešenie. Lebo to je jediné, ktoré môže zastaviť utrpenie, ničenie Ukrajiny a predovšetkým vytváranie obrovských, ale obrovských blokov a nenávistí do budúcnosti, čo si nikto nepraje. A predovšetkým na to doplatí najviac, samozrejme, samotná Ukrajina, ale Európska únia. To si nikto z nás nežiaľ. Preto ten dôvetok, ktorý bol povedaný, nás naozaj veľmi mrzí, že Európska únia, ktorá bola založená na miery, pretože dve najstrašnejšie vojny v histórii ľudstva práve splanuli v Európe, tak tu boli múdri ľudia po vojne, ktorí si povedali, už to ďalej takto nemôže pokračovať ďalej. Že musíme tu hľadať práve naopak mierové riešenia. A to sa podarilo. Ak opomenieme vojnu na Balkáne, krajín, ktoré neboli členmi Európskej únie, tak sa to darilo vykonávať. A dnes vidíme opačný smer. A dokonca aj také niečo, čo nám nejde do hlavy, že Európska únia vytvára tzv. Európsky mierový nástroj, ktorý nemá viesť k tomu, aby sa hľadalo mierové riešenie, ale aby sa financoval z tohoto európskeho mierového nástroja všetko, čo sa týka zbraní tečúcich na Ukrajine. A to je pre nás nepriateľné. Dámy a páni, na Slovensku sa vytvorili dva tábory. Tábor vojny, zbrojenia, eskalácie, rusofóbie a nenávisti. A tábor mieru. Tábor, ktorý zastávame my. Deeskalizácie, zmierňovania napätia, mierových rokovaní, dialogu. Toto je tábor, ktorý obýva strana Smer, sociálna demokracia. A ja som veľmi rád, že do tohto táboru prinášajú sa nové a nové iniciatívy. Čínska ľudová republika prišla s obrovskou nádejou pre celý svet, pretože už všetci chceme koniec tejto vojny. Iniciatíva Xi Jinpinga ako čínskeho lídra je mimoriadne dôležitá, ale ja som presvedčený, že treba počúvať aj čoraz hlasnejšie hlasy v Európe. Hovoríme o Európskej únii. Žiaľ, neprichádzajú od lídrov. Prichádzajú od významných intelektuálov. Prichádzajú od občianskej spoločnosti. Dokonca od Slovákov, ktorí chodia úplne spontánne na pochody mieru. Ktorí chodia spontánne chrániť Slavín pred neuveriteľnou rusofóbiou. Ale prichádzajú aj od významných európskych intelektuálov, ako napríklad Jürgen Habermas. Asi najvýznamnejší žijúci filozof 20. a 21. storočia, nemecký filozof, ktorý vyjadril svoj názor pred niekoľkými týždňami alebo dňami, že aj napriek tomu, že nesúhlasí s vojnou, aj napriek tomu, že môžeme mať nejaký názor na príčiny tejto vojny, keď vidíme to utrpenie ukrajinských ľudí, jednoducho musíme robiť všetko pre mierové rokovania. To hovorí Habermas, to hovorí jeden z lídrov intelektuálneho neba nemeckej sociálnej demokracie. A čo je veľmi dôležité, a čítajte Habermasa, hovorí, na Ukrajine to dneska vyzerá ako kedysi vo Verdune v roku 1916. Kedy tam bol mlynček na meso, spomeňte si na Prvú svetovú vojnu. Kedy zomierali 100 000, aj keď vlastne bola vo vojne patová situácia. Ani jedna, ani druhá strana sa nevedela dostať ani o milimeter ďalej. A umierali 100 000. A teraz toto chceme, aby sa na Ukrajine dialo ďalšie roky, aby umierali 100 000 a milióny? Nie, Habermas hovorí, musíme ísť do mierových rokovaní. Hovorí to pápež František. Jeho vyhlásenie o prímeri by mali brať veľmi vážne aj všetci katolíci, ktorí žijú na Slovensku. Ja som presvedčený, že si musíme vedieť vybrať medzi vojnou a mierom a musíme si vedieť vybrať mier. A posledná poznámka. Keď sa dneska bavíme o iniciatívach krajín, ako sú Čínska ľudová republika, India, Brazília, Juhoafrická republika, bavíme sa o miliardách ľudí. Tu sa vytvára ilúzia, že len to, čo povie Západ, je dôležité. My tu žijeme v takej liberálnej bubline, akože jediní máme pravdu a všetkým zvestujeme túto pravdu a všetky tie opice po celom svete majú počúvať. Takto svet nefunguje. Čínska ľudová republika, 1,5 miliardy ľudí. India, 1,5 miliardy ľudí. Juhoafrická republika, vyše 100 miliónov ľudí. Vietnam. Bavíme sa o krajinách ako Pakistan, Irán, Kazachstan, Kyrgyzstan. To všetko sú krajiny, kde je vyše 100 miliónov ľudí. Niektorých ako Pakistan 250 miliónov ľudí a tak ďalej. Bavíme sa skoro o polovici sveta. Prečo nepočúvame názor týchto ľudí, týchto národov, ktoré chcú mier, chcú zmierenie, chcú, aby sa vrátili do normálnych kolají. Toto všetko chceme. Prosím, prestaňme s tou rusofóbiou, prestaňme s tou nenávisťou, prestaňme s tou eskaláciou napätia. Slovensko chce mier. Ďakujem pekne. Sú aj nejaké otázky? Nech sa páči.
Viktória Nemetová, televízia Joj. Vy teda hovoríte, že chcete mier, stretli ste sa aj s čínskym veľvyslancom, ale stretli ste sa dnes napríklad s nejakým predstaviteľom Ukrajiny? Pani redaktorka, my sme čakali všetci na mierový plán, pokiaľ len Ukrajina neponúka žiadny mierový plán. Prioritou pre Smer Slovensku sociálnu demokraciu je riešiť konflikt na Ukrajine mierom a jediný relevantný papier, ktorý je na stole návrh, došiel zo strany Čínskej ľudovej republiky. My sme povedali a nikoho tým neprekvapujeme, že si počkáme na obsah tohto mierového plánu, že sa chceme stretnúť s čínskymi predstaviteľmi a chceme ho komentovať. Celkom nerozumiem vaše otázky, ako keby to bolo zločin, že sme sa bavili o miery. A znovu sme tam. Ja nepočúvam od nikoho mierový plán, len od Číny. Ak nám dovolíte, budeme sa baviť s tými, ktorí hovoria o miery. A Čína hovorí v tomto prípade veľmi jasne o miery. Nikto nechce, a už ja vôbec nechcem, aby tu vznikla nejaká nová železná opona. A západný svet veľmi intenzívne pracuje na vytvorení novej železnej opony, ktorá sa jednoducho urobí niekde na ukrajinských hraniciach. Ako keby svet tam ďalej už potom pre nikoho neexistoval. Treba si uvedomiť obrovskú silu, ktorú Čína predstavuje na medzinárodnej scéne. Každý berie Čínu smrteľne vážne. Prečo by Smer Slovenská sociálna demokracia si nemohol vypočuť názory čínskych diplomatov na túto adresu? Takže jediný, kto dnes hovorí z veľkých krajín o miery, je Čína. A preto sme dnes venovali pozornosť tejto iniciatíve. Čo sa týka ešte ďalšej mojej otázky, tak objavili sa teda informácie, že Veľká Británia by dodala stíhačky krajinám strednej Európy, vrátane Slovenska, ak by teda sme poskytli MIGy Ukrajine. Čo na to hovorí? Viete, už sa poobjavovali všelijaké informácie. Netuším, o čom sa teraz bavíme. Viete, pani redaktorka, treba si uvedomiť, že padlo rozhodnutie, pretože minister Naď nevyužil príležitosť na opciu. MiG-29 mohli chrániť vzdušný priestor Slovenska do konca roku 2023. Tieto lietadlá sa uzemnili a dnes Slovensko si nechráni svoj vlastný vzdušný priestor, to určite viete. Momentálne nám vzdušný priestor chránia, lepšie povedané kontrolujú stíhačky z Českej republiky, z Poľska a o to isté sa chystá za chvíľku aj Maďarsko. Je dohoda o zaobstaraní nových lietadiel, alebo teda lietadiel F-16 pre slovenskú armádu, ale nikto nevie, kedy tie lietadla prídu. Takže zase stavať nejaké vzdušné zámky typu, že však pošlite MiG-29 na Ukrajinu a vy dostanete nejaké anglické lietadla, prvýkrát to počujem, nevideli sme nič, ale skôr to vidím ako vzdušný zámok. Čiže, aby som to dostal do slovenskej reči, pani redaktorka, už z tých MiGov nie je šrot podľa všetkého. Lebo ak sa hľadá riešenie, tak už zrazu budú aj lietať, zrazu aj budú strieľať. My principiálne odmietame poslanie stíhačiek. To je náš vecný postoj. Ale okrem toho je to aj ústavný postoj, ktorý hovorí, že nemôže vláda Slovenskej republiky poslať stíhačky MiG-29, ktoré mimochodom nie sú žiadnym šrotom. A využijem túto príležitosť, hoci zajtra k tomu ešte budeme robiť tlačovú konferenciu. To, čo sa dnes udialo v Slovenskom rozhlase, je neakceptovateľné. To, čo sa udialo v Slovenskom rozhlase s tým, že nevpustili predstaviteľa strany Smer Slovenská sociálna demokracia na diskusiu slovenské dialógy, je cenzúra. Toto by v iných krajinách okamžite viedlo k odvolaniu riaditeľa RTVS. To je šokujúce, to je brutálne. Vy sa nám normálne snažíte zatvoriť ústa. Lebo sa bojíte, že v tých priamých reláciách budeme hovoriť našu pravdu a naše nazeranie na svet. Takže ja tento plán považujem za absolútne nerealistický. Slovenská vláda si iba hľadá nejaký motív, nejaký dôvod, pre ktorý by mohla poslať stíhačky na Ukrajinu, čo najrýchlejšie povedia. Veď Briti nám niečo dajú. Viete, aké to komplikované vytrénovať pilota na stíhačku? Viete, aké komplikované dostať do stavu našej armády nejaké stroje, ktoré tu nikdy neboli kompatibilné? To sú náhradné diely, to je strelivo, to je aparát, to je komunikácia, to sú také bajky pre niekoho iného, pre nás určite nie. Ešte mám otázku k inej téme. Igor Matovič chce tých 500 eur za účasť na voľbách pokryť vlastne mimoriadnou daňou pre Slovnaft. Čo na to hovoríte? Pani redaktorka, dostali sme sa do veľmi nebezpečnej polohy, pretože viete, ak som venoval obrovskú mieru energie na upokojenie situácie, pokiaľ ide medzi
vzťahy medzi Slovenskom a Maďarskom a s Viktorom Orbánom sme urobili kus roboty. A zrazu sa dostávame do polohy, kedy predstavitelia iného štátu posielajú našich čelných predstaviteľov na psychiatriu. Viete, o čom hovorím? Hovorím teraz o ministrovi zahraničných vecí. Asi sa niečo deje. Tak ak dovolíte, ja by som zostal pri tom istom a povedal by som, že my Matoviča nemôžeme považovať za súdneho človeka. On nie je zdravý. Rozumiete ma? Ja to ešte raz, on nie je zdravý. Keby ste si robili svoju prácu, tak by ste informovali slovenskú verejnosť, kde je pacientom, kam chodí, aké má problémy. A tento človek nám tu ponúka od rána do večera všelijaké nezmysly a výmysly. Môže si pán Matovič navrhovať, čo chce, my žiadnych 500 eur nebudeme podporovať. To je právo na účasť vo voľbách, kto chce príde, kto chce nepríde, ale ak si chce kúpiť pán Matovič všetkých cigánov na Slovensku, tak nech si nájde nejaký sofistikovanejší spôsob ako to, že im bude dávať 500 eur. To je celé, čo môžem k tomu povedať. Ďakujem pekne a vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem.